maximum. Viete všetko. 400 metrov prekážok, ženy, úvodná bežecká disciplína dnešného programu, naplánovaná na 16. hodinu a 4. minútu. Niektoré technické disciplíny už aktuálne sú rozbehnuté, dokonca aj slovenská účasť už v predprograme tohto mítingu bola zaznamenaná. K nej sa ešte vrátime. Teraz však predstavujeme pretekárky na 400 metrov prekážok. Drahé číslo 9 nastupuje strieborná z olympiády, ale ešte z Tokia Dalilah Muhammadová zo Spojených štátov amerických, majsterka sveta z roku 2019 a olympijská víťazka dokonca ešte z Ria 2016. Má 34 rokov. Xian Salmonová z Jamajky pobeží v dráhe číslo 8. Zatiaľ nazbierala 9 bodov. V edícii Diamantovej ligy má problém s tým, či postupí do finále. Rachel Claytonová naopak, tá je líderkou, má 36 bodov na svojom konte. No a tu je Femke Bolová, to je dvojnásobná bronzová medailistka z olympijských hier, ktorá trikrát už vyhrala mítingy Diamantovej ligy v tomto roku. Dvakrát vyhrala Claytonová, ale pri vzájomných súbojoch bola vždy Bolová pred ňou. Anna Cockrellová zo Spojených štátov amerických pobeží dráhe číslo 5, strieborná z olympiády v Paríži. Vo štvorke Genevieve Russellová, to je reprezentantka Jamajky, takisto 30-tnička, okrem Muhammadovej, ktorá má 34, aj Claytonová má 31, Russellová 30. No a potom tu máme už pretekárky Andrete Knightovú z Jamajky a veteránku, ak môžeme použiť tento výraz, Annu Ryžikovú, bronzovú z majstrovstiev Európy z roku 2022, ktorá zatiaľ nazbierala 13 bodov a má reálnu šancu postúpiť do finále. No a Nikoleta Jíchová z Českej republiky bude štartovať v dráhe číslo 1. Istý postup už do finále má Rachel Claytonová, má 36 bodov. Veľmi blízko k nemu majú aj Femke Bolová, aj Andrete Knightová či Genevieve Russellová. Všetky sú na štarte. Dokonca aj Anna Ryžiková má veľkú šancu postúpiť do finále, ktoré bude v Bruseli. No a v týchto chvíľach možno niektorá ešte z ďalších pretekárok sa pokúsi zamiešať poradím. Hlavné favoritky sú však v dráhach číslo 6 a 7. A to Femke Bolová z Holandska, ktorá má z olympijských hier už jednu zlatú zo štafety na 4x400 metrov, zo zmiešanej štafety jednu striebornú a 2 bronzové medaily. 24-ročná, skvelá prekážkárka, ale dokáže zvládnuť aj 400 metrov hladkých bravúrne. Femke Bolová mala dobrý štart, ale podobne ako v Lausanne vo štvrtok beží tú prvú dvojstovku tak povediať zadržane. Rachel Claytonová je opäť rýchlejšia. To isté sme videli aj v Lausanne, kde Claytonová napálila úvodnú dvojstovku a potom v cieľovej rovinke už nestíhala. Dobre tam beží aj Anna Cockrellová zo Spojených štátov amerických, ktorá sa už doťahuje v rámci handicapu na Femke Bolovú, ale tá najsilnejšia stránka Holanďanky prichádza na záverečných 150 metroch a v týchto chvíľach už Femke Bolová bude zrýchľovať a pozrite sa teraz dlhým náskokom nad prekážkami sa posúva na vedúcu pozíciu, ale veľmi tam dotiera Cockrellová. Cockrellová zo Spojených štátov amerických sa pokúsila o to, aby zaútočila na Femke Bolovú. Tá však má v závere dostatok síla. 52,14 sekundy je nový rekord mítingu memoriálu Kamily Skolimovskej, dokonca opravených oficiálne už na 52,13 a to je pochopiteľne výsledok, ktorý poteší aj samotnú pretekárku, ale aj organizátorov, pretože hneď v úvodnej disciplíne hlavného programu Femke Bolová s novým rekordom mítingu 52,13, druhá Anna Cockrellová z Spojených štátov amerických 52,88 a tretia Rachel Claytonová z Jamajky 53,11. Na štvrtej priečke potom Xian Salmonová z Jamajky 53,15, piata Genevieve Russellová takisto z Jamajky časom 53,59 a šiesta ďalšia štvrtá pretekárka z Jamajky Andrete Knightová za 53,68. Siedma dobehla Nikoleta Jíchová za 54,92. Anna Ryžiková o pár desatín za ňou, 8. a 9. Dalilah Muhammadová zo Spojených štátov amerických. Priamo v Poľsku máme aj nášho vyslaného redaktora, reportéra Ivana Janka, ktorému v týchto chvíľach odovzdávame slovo.